Dobré ránko. Dobrý. Ránko. Dobrý pán profesor. Poďte si sadnúť. Moje ťažkosti začali tak, že... Je tu snímok krčnej chrbtice, bočná projekcia. Keď si pozrieme, v tej dolnej tretine tej krčnej chrbtice na tých medzistavcových priestoroch sa naozaj niečo odohralo. Medzi tým 5. a 6. sú zmeny, ale tie zmeny sú v podstate drobné. Nie sú také výrazné, aby nás nútili robiť niečo agresívne. Hovorím, napriek tomu, že mám kamarádov na 6. poschodí, kam pôjdete na konzultáciu, na neurochirurgiu, tak ja nerad mojich pacientov púšťam na 6. poschodie a snažím sa, aby sme to zvládli my našimi prostriedkami. Prídu pacienti a veľakrát mi povedia, padla mi koruna, euro, a ja som to zdvihol a pritom ma seklo. Ano. Ráno som sa zobudil, asi tam fúkal vietor, prievan, ofúklo ma a z toho ma seklo a teraz mám ťažkosti. Ja mám potom problém s tým, že vysvetliť mu, že nie je to ofúknutie, nie je tá koruna, ale pointa je kdesi úplne inde. Pointa je v tom, že my žijeme v tzv. Pohybovej chudobe. Môj dedo robil motikou, lopatou. Nikdy žiadne ťažkosti s chrbticou nemal. Už môj otec sedel v práci a ja už si zarábam tým, že sedím prakticky celý deň. Ano? Takže tu behom jednej generácie sa to diametrálne zmenilo, až katastrofálne zmenilo. Došlo k pohybovej chudobe a následkom toho je potom, že máme tú svalovú disbalanciu, nerovnováhu. Následkom toho je vznik bolestivých obranných stavov. Následkom toho sú tu štrukturálne zmeny, ktoré dokonca sa aj operujú. Je tá medzistavcová platnička poškodená, ona je evidentne poškodená. Aj otláča ten durálny vak, teda ten obal tej miechy. Ale ja si myslím, že ešte je tam stále dosť priestoru na to, aby sme sa mohli pohrať v úvodzovkách konzervatívnym spôsobom, rehabilitáciou, dať do poriadku tú svalovú nevyváženosť, skrátené svaly uvoľniť, oslabené posilniť. K tomu použijeme nejakú fyzikálnu terapiu, elektroliečbu, laser, masáže. Ja vám dávam maják, pracuj na sebe, rob na sebe a máš šancu konzervatívnym spôsobom to zvládnuť. Aj keby došlo potom k operácii, ale ten prístup pre toho chirurga bude ďaleko lepší, tie ťažkosti pooperačné budú ďaleko menšie, čiže vy pracujete pre seba každým tým cvičením, každou tú aktivitou budete pre seba pracovať.